Národný podnik Povážské strojárne v Povážskej Bystrici vyrábajú nový, ľudový typ československého motocykla. Je to motocykel Manet, ktorý bol stredom zaslúženej pozornosti na pražskom autosalóne. V Povážských strojárňach rozbiehajú sa práce na prvých veľkých sériách nového motocyklu. Tu sa pracuje na montáži motocyklov. Motocykel Manet má dvojtaktný motor s obsahom 90 kubičných centimetrov. Je veľmi ľahký, váži iba 55 kg. Veľká časť vyrobených motocyklov pôjde do cudziny, kde je o tento naozaj ľudový typ veľký záujem. Skúšobné jazdy na novom motocykli dokázali, že slovenskému motopriemyslu sa podarilo vyrobiť hodnotný nový vzor. Manet dokáže ísť až 60 km rýchlosťou a spotrebuje necelé 2 litre benzínu na 100 km. Manet je prvým motocyklom, ktorý skonštruovali a vyrobili na Slovensku. A vydaril sa výborne.